Nefotím, teraz dačo inšie robíme. Teraz vás filmujem. Filmujem vás, budete v televízii. Večer v televízii, v správach, no. Ja, vraj v správach. Ale keď meso, tak meso. Keď kamošky meso, keď chlieb, tak či no, môžeme sa stať. Bez kilometru dám a úplne dobre sa cítiť. Dobre. Energiu vydáš na dobre. Zrazu je pred menom to číslo a na tomto listku zakúškujete 12. Menej môžete, ale nie viac. Áno, to sa páči. Tam máte a stenu poďte, stenu hodí. A kde dáte vlastne listky? A kde máte listky? Tu máte, aha, stenu. Ja som uskovala. Dobre, tak tam. To a čo sa vrátite teda? Čo to máte to tam mala schovať? Dobre. Ja akože môžem. Dobre, to tam nájde. Za plenko, myslím. A kde ste to chceli hodiť? Že tam je taký kôž. Svetný kôž. Tam, kde to býva, svetný kôž. A vtedy, keď máme veľa ľudí. Tam naša Nikolka. Tam tu dáte, keď vám dáte papiery. Teraz No, mi pnúte, ale nie, kázali sme to nerobia. Zavoňajte. S pánom Bohom. Za chvíľu budú ďalšie. Vy nás prežijete. Azuška, vždy vám vraj, prežijete nás. Ja? Vy, Vy budete mať taká telefón. trpulka ste. No, čo je to? Ešte čo mám nohe. Ale kde je robota, kde je chuť. To nič, ale to netreba. Ja ty mňa máš makový. Vojko, Pozdravte Martina. ďakujem. A dáte aj pitu chlapu. Nie, to sa nesmie. Nesmie sa piť. Nie. A že dám nič. Až po voľbách. Príde večer z roboty. Na čo zvonili o 10? Krstný, ja sa neprosím. Vypisuje sa všade, všade dajú. Izraeli si nemáš. Keď prídu voliči. Nezakúšte práce, to chceme zde všetko na počítač. Teraz komisiu filmujem. Ja idem z roboty a ja budem taká... A nebola som uklúčená, teraz som si išla vzorok zrieť. To robíš upratovačku tam. Ale tak na riadenie. Ja... Nechytaj sa toto. 12 poslancov, hej, a sú 12 kružkov. Menej môže byť ani viac. A koľko mám dať, koľko môže dať? 12 kružkov. Môžem dať. Ale viac, keď dáš, Menej môžeš. Môžem. Môžeš 800 kružkov. Už lebo tam to vypadlo z toho, vieš, tam dáme, aby ste vedeli. Na 320. By ťa upozorniť, ak by prišli. 320. Víš, ktoré mi tam ešte všetky madleny, som ti tu vydala. Tak aby si vedela, to nepríde, potrebujem, to nepríde. Teraz som si to dala. Takýto odsel som jej srotné boličky dala. Aj pačička. Ale má číslo 200. Dovidenia. 9. Ja ale to bola. 279. To je Jurek. Kapsia. No tu je Kapsia. Jurko, hej. A... Počkajte, a Jaroslava 34. To je Jano Rojko. A tu je. Takže si vyberte tie svoje krúžky. Nemusí ich byť 12. Môže byť aj môžete menej. sa spýtať. Koho nebudete vedieť, my vám povieme. Spýtajte sa, keď budete chcieť, my vám povieme. Ahoj.
Ja vidíš? Ahoj. A takáto. No. Nesi hrdá, tak čo, dobre. Po tebe to je taký posmech. Zuzá? Vnúk, Miloš. No, no. Ešte. A pozri sa, ako má hlavu. Ja som chcel byť, ja sa páči chlapom. To si bola veľmi potom. A teraz sa idem dať na inakšiu, zase aby som bola pozorná. Teraz fialový. Šmegnerová má moderný účes, taký si daj. Aká? Šmegnerová, To je kera. no tá podpredsednička vo vláde. Jaj, tá Brigita. Áno. Jaj, no a to by som myslela byť takto. No, ale... Čau. Ahoj. Príde práve. Dobrý. Nech sa páči ďalej. Dokumentujeme všetky občanov Vinohradskej repede, že neboli. A keď ti čočka inžinier, keď ti čočka prasa. Televízia večer bude dávať. Kto sa zdržal hlasovania? Kto? Ty si sa zdržala? A ja? Dva? Dvaja sa zdržali. Kto je proti? Ja dúfam, že to vyhráme. Kto je proti? Tak sa hľadí, no. Môže tu byť, hej? Môže tu byť. To slušný. To je ženské. Nech sa páči, tu máš na tejto strane na tej. 12 zakrúžkuj. Viac len s krúžkom. Menej môžeme. Vieš, ako sa krúžkuje? Vy mu robíte školenia, robí mu to Marko. Starostu jedna. A do obálky nech sa páči. Nezalepí. Neslí. Na sucho tento. Na sucho. Zhrúpy veťák. Ale je to už zvolený Uhorské. Urská joba. To si druhý, čo si to všimol. Miro. No, ja sa nespýtuj. Ja sa nespýtuj. Poď, hej. Lebo volá do... Skontrolovať, či si má zakrúžko. Aspoň dvaja už boli, poslanci už boli. No, boli, ale... Doma. Využiješ doma. Nie, Preloži trošku, aby to... Nevieš, Ja priamo obrácam na kameru, sem. Počuješ? Aha. A, to je správny volič, teraz. Večer si v televízii. Teraz ako kol. Čo dokáže? Naprav sa. Prvá budeš. Regionálne. Môžeme zo pár záberov pre aktuality. Vieš čo je s tými šatňami nič? Nezobrali, lebo tam nemajú čo len Robíme. Aha, dvoje. Tak chceli tam pozrieť. Tak do kuchyny sa chceli Do dostať. tohto chceli Do kuchyny sa chceli dostať. Do bufetu, no ale cez kuchyňu sa ide tam do Á, lebo cesty si nedovolili. A čo ja viem, na autobuse, čo je? Tak veľká škoda hádam není. Neviem. Ideš na majú občiansky predĺženie. A ide aj možnosti, nech sa páči, 12 poslancov, aj na druhej strane máš trochu. Jedného, dva sú pekné. Nezalepí balóčku. 552, to je badaj. Človeka, ktorý sa zaujíma. Zakúškujte 12 poslancov, len čísla sa zmenami, áno, aj na druhej strane. Jedného, na druhej strane, na druhej strane. Nelepí. 71. Zodpovedný. A poďme. Čím teraz? To bola povinnosť a teraz je to čo
Využila. Vydravetka. Maj sa dobre. Pekne vítam, pán starejší. Ďakujem pekne, pán inžinier. Ale nemusíš ich kývať. Najviac. Takéto predstavy vidím, tak len tak. A pred sebou máš a mladší. Menej môže. To je stále pri mne. A čím zmotíš lepšie ruky ako svoje. A jablká sa v susedovej záhrady lepšie ako svoje, čo? Môžete sa poradiť, ak budete Ja sa vysmievam. zaplej to, nech sa páči. Je kľúkovník z pšenice. To Zuzka, 280. Tá jasná. Ja som takých 283. Ja som takých si spravila do kamery. 283 si pripravila. 280. Keď ich práve hľadám. Berkieva Viera by to mala byť aj. Dajte pred menom to číslo, dajte do krúžku, ktorého poslanca chcete. Najviac 12, menej môžete. Menej len viac, aby nebolo na dohovore. Na druhej strane. Vo štvrtok. Tak dobrý, ho ste vybrali, pán starejší. Nech sa páči, tu máte poslancov. Z týchto si vydýchajte sa. No, tak tu sú poslancovia, áno, 12 môžete zakružkovať, ale nemusíte až toľko. Vyberiete si, koho chcete, ale to číslo zakružkujete. Dobre? A ešte máte troch aj na druhej strane. Ak nebudete vedieť, kto je to, tak on vám môže povedať. Hej? 12, viac nesmieš. Tak im porad, dobre? 12 najviac môže. No má. Pečiarník. Krstný. Začiatku. Dobre. A tu je... Dobrý deň. Vítajte. Nech sa páči. Tu máte poslancov, môžete 12 za tieto čísla, vpredu za. Dobrý večer. Nech sa páči, pán starosta. Nech sa páči, pani starostová. No dobrých ste vybrali. Čo? Dobrých ste vybrali. Dobrý. Hej. A čo na tom navyberá? Pán predseda, nemôžeš teraz spýtovať. Jej maminke. Tento len vás filmuje. Ty vás na do televízie, keď vás filmuje. V aktualitách večer. Do 10. no. No pravda. Dialogu nie. Dialogu nie. Tak ako? Hrejeme sa tu. Stanko. Ale tieto veci si... No, mám pripraviť. Aj toto všetko sme museli zháť. Karát.
Jak vidíte, ona sa díva do kamery. Ona sa do televízii. Pošli posun. Daj posun. Pošli posun. Nie, aj zlatá si, no. Aj na Dušana nie sú traja, tak si pozri, koho to je. A jeden starosta. Koľko je nás? Vieš nás počítať? Ako sa ti volá? Kráľová? Áno. A koľko máš vložkov? Koľko máš vložkov? To je koľko? 4. A chodíš aj do škôlky? Áno. A páči sa ti? A čo máš? Brajčeka? Máš ty na svoju vložku? Dovidenia, ďakujeme. Dovidenia. Koho to máš, bračeka? Ahoj. Ahoj. Aj na druhej strane sú ešte 623. Myslím, že sa už tam... najviac, menej môžete. Dobre, Vinenka. No. Aj na druhej strane sú to 12, môžete, alebo aj menej. Áno, pred menom zakúškujte to číslo ako jedného starosta. Aj vám. A čo ja? 396. 6. Páči sa, od nej nič, ja ti dávam, tu máš. Aj na druhej strane máš, keď Jano, Prečo? nedostaneš po ruke. Menej môžete zakúškovať. Ale viacej nie ako 12, áno, a ešte aj na druhej strane máte. No to už prečítajte. Myslíte, sám máte brať 12. To zoberte si a túto starostu jedného Anka, vieš, ako máš, hej, aj na druhej No, nazad máš poslancov. No ako to ani triafať nie už riadne, áno. Nemôžete, menej môžete. Ako má sladko. Ako to triafaš do takej veľkej diery a netrafíš? Počuješ? Tam nie je. Zase myslíš, že je to volá. Ono to má vyknutý človek. Taký dobrý. Tak utekajú, pozrite. Bolo to pred 14 rokmi, kedy sa kancelária sa páči, tu máte poslancov, viete, že môžete 12, viacej môžete. A zákon netreba prísť. Čo ja viem. Z urnou by sme prišli a a chcete, hej, ak nechcete, A kedy by ste prišli? Keď skončíte? tak okolo ľudia. Tak bude aj Janka doma. Lebo jemu to myslí voľa v to prosvedkovať. On to už nevie. Sa páči, to jedného a tu 12 zakúškujete aj na druhej strane máte. Dobre.
Nech sa páči, to má číslo. Nebude 376. Aj ženy dáte. Nepríďte. Zurno môžeme prísť, chodíme zurno. Zajtra okolo. Tak príďte, no dá, nepríďte. 370. Oni sa volajú Zuzana. Tuto zakružkujete pred menom číslo, ktorého chcete poslanca 12, aj na druhej strane máte a jedného starostu. 12 poslancov. Aj na druhej strane sú traja. Nie, to bolo neplatné. Zakružkovať to predné meno. Nie meno, ale číslo. No, lebo nám krúžkujú aj vzadu, aj menom počiarkujú, to je neplatné. To je výborné takto. No, dovidenia. Dobrú noc. Nemám nič tam, to len tak cvične. Napravte sa, Jekutka. Ako to spravia. Uznaj. Keby ti takto povedal, že sa staráš. Do 5. Áno, keby vrako to povedal, tak očičky. Nevidím. Dobrý večer. Dovidenia, dobrú noc. Vysiela rozhlasová stanica Slovensko 1. Už je to tu. Po 5 pracovných dňoch sú pred nami, i keď nie pre všetkých 2 voľné víkendové dni. Využijeme ich a prinesieme do tepla vašich príbytkov. Aby sme však neboli anonimní. Ja som inakšie, tak to je neplatné. Potom, koho chcete? To je pokračovanie tej práce. Spolu 12, aby bola tu jedného. Ešte Havrdová Anna. Či to tam môžeme vybrať? 267. Vy ste, ako som hovorila. Tak pozerajte, dobre. Havrdová, to číslo. Ako budú chodiť? Pán Bohdan. Ahoj. Čo len sama chodíš? Nie. Na druhej strane máš stranu. Zuzana, kde máš one koti? Ide za mnou a sa ťahá. Dve nedali náhodou. Ona ide za mňou. Ako je ti? Ako ti? Ako tieň, no. Páči sa. Aj na druhej strane máš stranu. Ale 12 ale to vedeli. Brýlu nemám. Okuliar, ale na svete okuliar. Môžeš asi nahrať 3 hodiny? 60 minútová je táto. 60. Pekne ti to u vás bere do záberu. Veď sa nehambíte. Čo sa hambíš? No mami, poď boli. Čo chceš? Postav sa, prosím. Postav sa. Ja neviem, aj báda, aj odene. Aj starka prišli. No, zberi. Ale hneď vedia. Hneď vedia. Čo už takúto starú? Tu máte aj na druhej strane poslancov.
Neviem, ak sa pozriem, počkaj. Hej, vysiatá som zase. Nevidím onu. No, myslíte, Sonka, choj s nimi. No podľa, bo nevidím bez okuliare. jedného. Aj na druhej strane. Aj na druhej strane pokračovanie. Zakružkovať čísla. 150. Mali tak doložiť. Ujza. Bosorka. Slávna. Vidíš, už utekajú za ňou. No, ako tak. To sa deti, to ja neviem, čo sa to za deti. To sa je dobre, do zadku sa je Od nás neušli od nás, že nemohli sa stratiť. Teraz sem sme prišli, že sa to stratia, už zase za ňou. A čo budú u vás? Budú či ako? U vás budú? Viete, že ich tak u nás Behom utekali za ňou. Nás neber. Nech sa páči, to sú poslanci aj na druhej strane. Tu máte poslancovníka. Aj na druhej strane. Prečítajte si, zakrúžkujte si. Starostu jedného. Pred menom dajte do krúžku to číslo. Pred menom. 12 si môžete vybrať. 12. ak vidím, tak vám... Môžete aj menej. Aj menej. Aj na druhej máte aj na druhej a toto starostu jedného. A tam máme tuške. Máte. Do obálky, môže nemusíte. Máte poslancov aj na druhej strane. Sú to aj hej. 12 najviac, menej sa môžu, ale číslo len, nie meno zakrúžkovať. Obidva listky do obálky. No ale to nemôžeš dať. Môže? Môže. Nech sa páči. Anka, aj na druhej strane 12 môže. Aj menej ako 12, ale 12, viacej ako 12 nie. Aj na druhej strane je pokračovanie. Nemusíš vedieť. Takže 12? Hej, môžeš aj menej a môžeš, ale viacej nie. 12 ako hovorí chlapcov, Anka. Len toto číslo, lebo keď s menom zakružku už tak je neplatné. Len číslo pred menom a tu je na starostu. Tam Vy máte máte vám poslancov a na Janka. starostu jedného. Ale to nemusí byť. Ďakujeme pekne. Všetko dobre? Dobrú noc. Dobrú neviem. Alebo je zdravie. Môžem malý rozhovor poprosiť? A čo takého? No, čo nám poviete? Takú No čo peknú. vám poviem? Že mám veľa roboty, že som sama. No. Čo inšie ti poviem. Dobre, pre aktuality na večer do televízora. Dobre? Môžeme to tam pustiť? Ale aj budeš púšťať starú. No pozerajte sa tam, či to nebude tam. O 10. Kde teraz? No, večer o 10. O 10. Hej. Dobre. No poďte. Tak ďakujeme, dovidenia. Bare. Bare v Bystrici v Luxe. Prosím pekne. A s frajerom. Janko. Ja som nič nevidel. No ale tak kde? Na vlastnú žiadosť. Áno, na vlastnú. Počet najmä 12. Menej môže byť, maximálne 12. Dovidenia. Nech sa páči, aj na druhej strane ste na práve. By si sa nenašiel, či sa tu len jednu stranu budeš pozerať. Nazdar, Jano. Ako sa máš? Hej. To je dobre, no. Aj na druhej strane. Dobrý večer. Ale potom
Dobrý večer. Musíš, tady vidím televízor. Večer o 10:00 v aktualitách. No pravda. Dneska? No dneska, no. Dobre, tak sa myslím. Dobre. Tak nezaspí, dívaj sa. Nebo to sa, ktorý si opí. Dovidenia. Nazdar, dobrú noc. No veď aj s lístkom, tak musíš si zobrať najprv. Ahojte, Trhanová. Dobrý večer, pán Ondrejka, pekne vítam. No veď ja hlavne. Ako sa páči? Ako sa vám páči? Dovidenia. Pán predseda hlavne si máme Sa takto psa. A čo si aj ty? No. A teraz koho zvolíme? Teraz sa ideme mať lepšie či horšie? Zle lepšie, už zle už bolo. Zle? Trafil si dobre, Jano Plenka nemohol. Ja neviem. Ahojte, Dobrú noc. Ideme na pivo. Simona. Simonka, ty sa tak pozeraj, poď, ťa kameruje. No my sa už poznáme, že? Už sme sa raz filmovali, že? Simonka. No, dobre. Dobra. Mama, ja viem, že to nemusí skonať. Ako môžeš čakať do práce? Ako sa vám páči? Ako sa vám páči? Nerobte. Dobrý večer, prajem. Hej, to len akože je. Pozdrav sa spíšiačky, nebo nie? Spíšiačky. Koho stihnem? No, pozri sa, ani to tam nedám. Ale tá, no najväčšia to pre... Ale som ti máš zdravá ženy.
Nepočúvaš. Televízny štáb už netrpezlivo čaká. Keď nebudete poznať, vydajte sa. Pošleme ju potom za dvere, vieš, ako keď sa odpisuje. Dobrý večer. Pekne, páčite sa veľa. Voľako hamblivo idete, či nie? Prečo? No, budete v televízii novinách? Praví pán inžinier Bal? Koľko máte tiež? No, 4:11 dneska v aktualitách. Dokonca až Máte máme 11. poslancov, aj na druhej strane si všimnite, ak neviete, za koho. Tak vám dáme. Áno, môžeme, to môžete, ale vlastne na to nie, dajte. Ale nemusíte lepšiť. Dobrý večer, prajeme. Dobrý. No, ako sa voláš? Povieš nám, áno? To je naša Kuba, pozor. No poď, neboj sa, poď. Ako sa s tým narába? Dovedú asi, že Laurenta už tu nie. Janko, čo ty robíš? Ty ma poď mať 87. Si myslím, že budeš ja tú vašu stranu, nikdy neviem. Tu sa voľby. To máte aj na druhej strane. Stavnite si. Či sa ty spýtam? Áno, môžeme. Prosím? Ja, Sláva, ktorý? To je Janko Sláva Rojko. Číslo domu 8 hore u Ondríč. Dobrý večer, pán Selecký. 12 najviac, hej. Pozárame voliča. Áno. A ja si čo na druhý. Ako si dôsledne vyberal. Dôsledne si vyberal. Tak to má byť, no. Ahojte, kočky. Ahoj. Dovidenia. Dobre, no, tak to máme za sebou. Dobrú noc, ďakujeme. Dobrú noc. Janko, to nemyslíš vážne? Jeden úsmev, prosím, pre aktuality. U nás to vyšlo. Už takto ide, koľko môžeme ísť. Janko, vieš, čo sa drží, hej? Dobre triafate, dobre. Zle, to bolo zle, gól. Troška išlo vedľa, ale... Kde je Slava? No, tak to budete vypustieť. A to sa zvolení. To bude recepcia. A Dušan, tak ešte dobre, majte sa. Dovidenia. Nech sa páči. Tu máte poslancov aj na druhej strane. Ste vedeli, že aj na druhej strane. Práve volí najčerstvejší mladomanželský voličský pár na Hrochoti. No, kľudne. Mám dojem, že ja včera Zbierame úsmevy pre aktuality.
Nikto nebude vedieť, čo si popísal. A ten klobúk, aby ste si nezabudli tam potom. Spravíš, pane, že čo ťa čaká. Nie na smiech toto. Ahojte. Stále. Z technických príčin sa musela ísť do nás. Ani to nebolelo. A už je to. Aj triafať ešte viete, ako vidím. Či poslabšie? Krčí sa, Jožko, krčí sa. Podaj ho. To je, že samý mazuch a potom človek nevie, že... Môže sa spýtať, my vám vysvetlíme. Tam je bývalý starosta Mazú, potom je tam Kubáň, Martin Kubáň. A potom tento Vačovky, čo je Kubáň. Janko. No títo traja Mazú. No ale treba sa Mohli ste sa spýtať, buď v pondelok ráno, alebo v útorok. Zasmiete sa mi troška do kamery. Či neskoršie? Ja sa len takto ide za ním. Ako do aktuálít, tam v televízore, potom keď vás budú ukazovať, aby ste mali pekne úsmevy. No večer, po 10:00, hej. Sa máme tak dívať? No. Ako spravodajstvo z volieb bude, tak potom budete tam. Nesmíte spať tedy. Musíme pochváliť kuchárky za večeru. Chutilo, pravda. No, aj sú. To sa musela byť teda smrteľne hladná. Áno. No veď teraz zdravím. A rožok s jablkom. Tak to už je. To by som... Aj chlieb tak, ako máš na večer. To potom sa prestáva niečo kúpovať. No bo čo sme my kúpali, to mám ako je. Ja napríklad na ale deti. Ja tiež mám, ja ako mám chybu kúpim, ale takéto cukriky. Ja keď si dám, že Od malička cukriky. Nie, ale Na podpis? No dajte, na podpis. A ty ho ber, ja tam aj ať sa splátku ho dobre. Ja ale si zimu doniesol naozaj. Ja ti vravím. Áno. Pán učiteľ teba vždy zvečí. Nechá si pre teba. To bez mňa. No ako si rozpadýva. Prídu za chvíľu. zase na Ja neviem, hádam a Ondreja podobu kedy. Môžeme. Ja som ju nevina. Ahoj Janka, si zavčas ustala dneska voľako. Ja, čo si nie... Ahoj sused. Čo nám povieš do kamery? Televízia nahradí druhú. No. Vítaj Janko. Janko, najviac 12, zakruškovať pred, aj tuto mať na druhej strane a jedného starostu. Tam je tuška. No, nie, to nie je za dosť. To predstavujeme spoľahlivú strážnu službu. No, ale pri prvom. Pán Brzuna, pán Selecký a pán Mazuch. No, dostávali. Ste zavčas ustali. Zavčas, áno.
Je to čo dneska? Pán vpredu zakružkuje. Najviac. Dovidenia. Manuška, a pán manžel nechýba? Nie. Tam je. Dovidenia. Čo ako ti kostce? Pani Biela, 12, hej, môžete zakružkovať, len 12. Menej môžete. Dovidenia. Ahoj, Dušan. Servus, Janko. Duško, 12 najviac môžeš, ale zakružkovať tieto čísielka vpredu, hej? Aj tu máš ešte, vidíš? Prečítaj si a starostu jedného. No, váločky dajú. Janko, pán Škamla. Prosím pekne. Pani Škamlová. Malé interview pre aktuality televízne. Janko dostane. Príjemné volenie vám prajeme, aby ste vybrali tých najsprávnejších. Pani Škamla, či neviete? Zakružkovať tieto čísielka vpredu, vidíte? Ešte aj tu ich máte, 12 najviac môžete, hej? A starostu jedného. 12, lebo aj horných chlapcov bolo 12. Keď nič. No, tak aspoň jedného, dvoch. Koho poznáte? Do dvoch A nie, do jednej obáločky dajte obidva, áno. Jeden je na starostu, jeden je na poslanca. Len ich 12 vyber. Pán Škamla, viete prečo 12? Viete prečo 12? 12, ale... Lebo aj Janošíkových chlapcov bolo 12. Prečo nie 13? Pár, čo by nebolo. Na miesto Dušky. Ahoj. Čísielka, čo máte ich označené, tak 12 najviac môžete zakružkovať. I na druhej strane sú. Tieto Nemusíte 12. Ale len do najviac 12. 12. Pozrite, budete aj v kamere. No. Usmejte sa. Dobré ránko prajem. Dobro. Nech sa páči. No. Dovidenia. Dovidenia, pán sused. Zase. No. No, ako takto? Takto náš kamera. Aby ste bola zväčšená. No, tak dovidenia. Dovidenia. Dobré ráno. Tu sú poslanci, aj vzadu, a 12 najviac môžete vpredu kružkovať. Ani spať sme nemohli predtým, to boli vypočíni. Tí boli nározumieť, stávali reku. No tak to... Zodpovedne ste k tomu pristupovali. No. Za muža zabili. No veď, ešte to by vám chybovalo. A? Už ho nie. Dovidenia. Aj tu sú, hej, pozrite, najviac z 12. Starostu jedného. Aha, Jožeho synu. No, susedu mám pekne aj na fotky, aj na kamere bude. Nie, sa smier, bo tie hlasy tam bude vidieť. Nie, ja sa nerada fotím. No, nejdete strážnu službu skontrolovať? A kde je vlastne? Tam. Kontrola strážnej služby. Kontrola strážnej služby. A on sa krúti na barovozici. Aha, ale tuto sa pozrite, tuto, do kamery. Čo by bolo? Tu sa pozrite, Dobré ránko. Tak ste nás neobyšli. No.
Odložte si tam na stoličku nákup. Ráno, pani Žilová, to sú poslanci, hej, aj na jednej, aj na druhej strane. A 12 zakružkovať. Menej môžete, ale viacej nie, hej? A tu je na starostu jedného. Hej. Pekne vítam. Ďakujeme. Nech sa páči ďalej. Tu sú 12, hej, 12. Aj tu, ešte na druhej strane sú traja, aj tu. Pred krúžok spraviť, pred meno. Najviac 12, môže aj menej. Sem? Nie, pred krúž, túto krúžok. Teba nemusím tančovať. No, 12. Ale nemusím. to tam? Je, všetko je. Janko, obálku. Mňa neber takúto strašnú. Kde je očené, nevieš? No, on myslím, toto. Nie, nemohla som ten grafity. Počúvaj, nemohla som. Neznášam. Ahoj. Tak koľko ty máš 200? Dovidenia. Vy si mobatuli chodiť mládenec. Aký sa bol chlap vystratívny. Aj teraz ste. Nedobrý som. Pán Petr. Slabšie, už ale už sú roky, nie? Čo je to roky? Ženiť by som sa mohol 70 rokov. My sme už na nič. Tak ale vy máte tam. Hej, on má poradí. Môžete. Tuto si 13 na obaločku. Aj Do obálky. Aj druhú obálku? Nie, do jednej to dáte. Ty svoje. On vám poradí. Ja to teba nic, a teba do mňa. Pani Čeková. Ten sa starodýchal. To vám poviem. Perfektne ste to zvládli. To Bohu patrí. Dneska by som mal byť mladý, by som ja vedel, čo má robiť. Pani Vlašková, máte poslancov ešte aj na druhej strane. Vpredu tieto číselka kružkovať, 12 najviac, hej, menej. Čak pekne sme vypestovali kvety, čak? Vpredu tieto čísielka, vidíte, tieto čísielka tak zakružkovať. Najviac, že niekomu sa rozmôže. Dovidenia. No. Dobrý deň, pekne vítam, pán Sláva. Dobrý deň. Dobrý deň, pani Obáločku máte zakružkovať. Keď dačo nebudete vedieť, kľudno sa spýtajte, my vám povieme. A do obáločky. No, ale veru, už je 77, už ide byť na druhý mesiac. No, vidíte, a ešte ste hrdá vždy. No, a vidíte, a pomyslela by som ja bola, že ja ešte toto dievča, a ešte aj pre vnúčence je dožijem. No, z Denkine, s tou som sa trápila. No a vidíte, už sa aké veľké. Už viacej ako ja už ma Ešte aj previac. svadby sa dožijete, nebojte. Aj, ťažko. Ďakujeme, dovidenia. Ráno, Janko. Nefoď ma. Dobre si sa vyspal. Janko, tuto sú poslanci, aj ešte, ale aj na druhej strane, hej? Dobrý deň. Bráno, pán Trhan. Dobre. Tak prvýkrát volíte na Hrochoti. Áno. Pán Trhan, Slávnostne. to máte poslancov, vidíte, aj... Dobré ránko, nech sa páči. Nech sa
páči, zakružkujete najviac 2. Čože? Áno. Páči, zakružkujete 12 poslancov, kružky robiť. Čo ma berieš? Páči, zakružkujete 12 poslancov, kružkujete číslo pred menom. 12 najviac. Najviac. Menej môže. A jedného. A doba. Páči, kružkujete Nemusíte 12 lepiť. poslancov. Zakružkujete najviac 12 poslancov, kružkujete číslo pred menom a pokračovanie. Dobré ráno prajeme. Pán Sláva. Ďakujeme za opýtanie. Ako ráno. Dovidenia. Ahoj, Mirko. Dovidenia. A ty nás čo fotíš tu? Nech sa páči, kružkujete. Dovidenia. Dovidenia. Ďakujem. Aj my. Nech sa páči. Dobré ráno, pán sused. Kružkujete 12 poslancov. Nech sa páči, kružkujete najviac 12 poslancov. A treba číslo za kružku. Chodíte ma čakať, vieš, No počká po celý Jožinko, poď. Nech sa páči, kružkujete najviac 12 poslancov. Toto číslo pred menom zakružkujete. Ešte pokračovať. Ráno, pán Sláva. Ako sa voláš? Povedz do kamery. No povedz, ak sa... Povedz. No, No, dobre. vidíš. No. A koľko máš rokov? No, dobre, fajn. Ľubíte všetko. Aj ty si tu. Tak netriafať treba. No vidíš, ak spáš. Dovidenia. Dovidenia. Kružkujete najviac 12. No, aby sa neskrčilo, pozor. Dobre som si ťa priblížil. Že som si ťa dobre priblížil. Nech sa páči, kružkujete najviac 12 poslancov, číslo pred menom kružkujete a pokračovanie. Dobrý deň, Potančokovci. Poslancov meno pred menom číslo a pokračovanie ešte na druhej strane. Mama Nech sa páči. Dobré ráno. Dobré ráno. Dobré ráno. Nech sa páči. Zakružkujete. Deň. Kružkujete najviac. Kružkujete najviac 12 poslancov. Skoro vás si 12. A jedna páči. Pokračovanie na druhej strane. Nech sa páči, Janka. Kružkujete najviac 12 poslancov. Kružkujete číslo 12 poslancov. Kružkujete čísla pred menami. Kružkujete najviac 12. Budeš v televízii, ahoj, zakývaj, tak. Áno, áno. Ale aj on ide po
Aj na Salaš máme ísť? Ale už sa na Salaši nie, Už sa nie? ale sa Maťachove, tak môžeš ísť. Aj takého štiepok dostaneš. Hej, jo, tak pôjdeme, počuli ste? Dovidenia. Skoro som ťa nestihol. Na druhej strane máte ešte pokračovanie. Aby som aj ja videl. Tak treba, tak, to je ono. Hodiť dnu. Dobrý deň, prajeme. Zakružujete najviac 12 poslancov. Ale teraz menej už Nech sa páči, zakružujete najviac 12 poslancov. Číslo pred menom krúžkujte a pokračovanie na druhej strane. A jedného starostku. Zakružkovať. Dobrý deň, pani vedúca. Všetci už videli v kamere. Áno, pekne sa treba pekne vychúvať. Takýho starostu bolo treba voliť, čo fotbal bude podporovať. Takýho ste spravili. Nemusí byť zalepená. Že nemusíte zalepiť, stačí len zavrieť. Poslanec tej matke doniesol krásne kvety a tam aj vykladal proste, že mala by ako radosť. Dobre. Mala rada kvety, a vtedy tak... Dovidenia. Že proste, že viete o to... Coca-Cola zdravý hrochoť, že? Budeme mať dosť futbalovo priaznivých poslancov? Hej? Ja som si dala ešte tieto pracovné. To by sme sa mali upraviť najprv. Prosili by sme predsedu okresnej. Nie, my sme... Práve vás filmuje. Práve je on. 33 je, áno. A vyše 500. A tam okolo 500 vyše je už odvolený. Áno. Mali ste nejaké problémy? Všetko v poriadku. Také sťažnosti, nič neboli námietky. Tak, Žiadne. A dúfam, že Nebudú, hej. No, Ešte to. Ale toto je divadlo. Nerozškoluj ma, Jano. No tak to som ti... Už bolo ľudí. 60. Dovidenia. Dovidenia. No a prečo to neboli? Ale no. No je pekné. ale najviac hej? Počkaj. Ja mám. Ja viem, ale obáločku. Dobrý deň. Dobrý deň. No, Pavlíka, vidíš, že ty budeš aj... Kukuk. No, nasmejkaj sa chytro. Zakývaj do kamery. Zakývaj, papa, chytro zakývaj. No. No chytro zakývaj pekne. Ja si to nikdy nepovedala. A vieš, čo si zvedavý? No, poďme. Dovidenia. Dovidenia. Sa píšeš, povedz chytro. Nepovieš. Oco, ako sa píše? Povedz, Janička moja. Jan Maďuch. Všetko vie. No, ja som počula. Je o 9. Dobrý aj vám. Čo vás je tak málo? Áno, málo. Nech sa Na Pôcku išli. Tu máte poslancov ešte aj na druhej strane. A 12 môžete zakružovať. A budete kružkovať tie čísla, ktoré sú pred menom a máte aj na druhej strane ešte. Na starostu jeden krúžok urobíte, áno, pri mene číslo. Vidíte, Do tejto obálečky vložte. Tuštička je za... Práve vás hodnotíme. Vy ste na púd konca. My sme teraz prišli. A kde ste sa motali? Kružkujete číslo pred Z Liberca som prišiel ráno. Tak čo sa poza hranice takýchto dobách ešte raz. Dovidenia, ďakujeme. Dovidenia. Aj ten nás filmuje stále. A prečo v januári? Skandál to bolo na požiadanie Betka. Ak Minule sme sa fotili. mali tam Minule sme sa rodina fotili. v tomto, hej, teraz bude živý materiál. Áno, teraz Dobrý deň.
Kandidát, dúfam, že ste vo svojom volebnom programe nezabudli na telovýchovnú jednotu. Tak to asi nie. To je jediné, čo ma skoro baví teraz. No. Dovidenia. Chorá, no tak zurno by nevypne. Nepožiadala? Sa smiala, či nepríde zurno. Nie kokám, len pohár má skokako. Popílili? Ale už voda. Hej. Dobrý deň, pani suseda. Dovidenia. Dobrý deň, prajem. To by si moc fotografovali. Televízia má záujem o spravodajstvo. Nech sa páči, zvolíte najviac To musíš vysvetliť, lebo je to nahraté. Váhové, áno, tak. Tak večer sa dívajte. Pani Terpidová si na nás spomní. Santa 20, Štúrovo, 150. Nie ešte. Si práve v limite a správnom, lebo nemáš veľa pred spoluvoličov, takže musíš čakať. Ďakujeme, Zuzka. Tak dobrých ste vybrali? Neviem. Uvidíme, Či budú dobrí. časom uvidíme. Keď aj z dobrých stanú sa potom plány. No. A niekedy je to opačne. Z tých plánik prídu lepšie. Radšej tak, aby bolo, aby z plánych sa dobrí stali, no. To býva. Lebo sme všetci plány a musíme sa polepšiť. To sme po jednej strane. Áno. Vidíš, tá jedna obálka? No tu odložiť. Nie, čo sme našli, pamätáte? Bola to... Aby si skupina zrobili lepšie, nie tak Komu chýba? Tuto. Aj tuto do 10. Aj tu jednu. A ešte. Váhová na Luhovskajovú. Trenéra Šábová, áno. Za 10 ideme. Tak skupina 1, budete jednotka, dvojka, trojka, trojka, hej? Skupina 1, počet odovzdaných obálok. Koľko máte? Tak 200. Nie, oni dve robia a oni sa dve zadívajú. Že to budú mať veľa. Najprv rozdelíme. Ale ja to rozdelím. Musíme spočítovať hlasy. Ľudia. Ešte stále dobrý, lebo nemáme líbek. Tu neoberám žiadny, nenašli. Zatiaľ. No to potom sa bude. Na cára. No aj ktorá má také. Takže zvidíš rovnako. Čo je tu? Nie, to je ani nelepili. Aby sme boli ľud ako na cestovní. Zaplatili sa? To neladí. Ale ak starosta starý
pohári vyhrajú, tak musia zaplatiť predovšetkým mne, lebo u mňa majú najviac hlasov. Veru, že? Veru, že? Je to dobrý krúžok, vieš? Hej, krásna. Neplatné mierko poslanecké, pozri. Mali by byť 4 len. 4 lístky by to mali byť. Dobre, to myslím, že to robím. Nie, tu ako náhle komisia podpíše zápisník, tak môžete zverejniť výsledky. Tak je dobre. A môžeme Choďte do baru všetci! Odíďte stadiaľto! Do baru. Do baru. Ale tie Tie barecové sú naše, to som vedela, len tieto že... Ktoré barecové? Čiže projekty to boli dosť veľké peniaze pre tie položky. Tu tam, že už je to 7 miliónov prebudované, dom smutku viac ako 3,5 milióna prebudované. Nového pána starostu, ktorý jednak ocenil zásluhy odchádzajúceho pána Mazucha a jednak vyjadril sa v tom zmysle, že bude s ním spolupracovať. Ja myslím, že je to základ všetkého a jedine vtedy sa bude naša obec dopredu pohýnať, keď tu nebude jeden tábor, druhý, tretí, ale keď občania obce ako celok vytvoríme jednu skupinu, ktorej bude záležať na prospechu obce. Pretože keď budeme porozdeľovaní na skupinky a tábory, ktoré si budú navzájom klásť rozličné prekážky, tak myslím, že sa nedospeje k ničomu. Ja by som vás povúkol niečím. Moje želanie. Ja toto odnesiem, toto je výzvy. Ja už idem medzi chlapov teraz.
Pán starejší, ujmite sa slova. Ale ja som za tebou. Aha, už vás mám. Vážení priatelia, keby ste troška boli tichšie. Vážený starý pán starosta, ďakujeme ti za všetko, čo si pre nás a pre obec urobil. Nebolo toho málo v tvojom živote. Viedol si túto obec, vystavil si toľko, čo nevystavil nik, ani toľko nedokázal okolitých obcí. Zaujím mi to z jazyka. A prajem ti ešte veľa dobrýho zdravia, aj s manželkou, s celou rodinou. A prosím ťa, aby si nezabudol teraz tu na mladýho starostu, ktorému všetci gratulujeme. A dúfam, že budeš pokračovať v jeho koľajach, že budeš budovať ďalej a na kultúru, na nás, aby si nezabudol. A prajem ti veľa úspechov a veľa pohody a dobroty v svojom rodinnom živote a medzi nami občanmi. Teba vítam a tebe ešte raz ďakujem. Ďakujeme pekne za návštevu aj za pekné úprimné slova. A ja by som za seba, ale hádam aj za pána starosta povedal, že skutočne i z jeho šlapa aj veľmi ťažko bude, lebo urobí veľké šlapaje, veľa postavil, čo v dnešných možnostiach bude už pomenej, lebo však peňazí bude menej a menej. Ale to, čo vystaval, budeme udržiavať a čím ďalej, tým viacej bude skrášľovať. A viac, aby sme sa ľudia znášali, by som povedal, aj sú gore. Nie budovy, ale lásku budeme budovať. My vôbec, aby sme sa navzájom doplňali, že tak ti treba Janko a ty Janko tiež. A práve sme boli na odchode a bola reč o súbore. A súbor medzi dvermi. Takže chceli by sme hlavne tomuto súboru pomôcť naozaj aj z našej pomoci, čo by sa dalo. No ale prvom hlavne treba muziku. Aby bola dobrá. No. Husle kúpime a budeme sami hrať. Takže ak dovolíte, by som vás ponúkol po poháričku. Candida, zúrma. Všetci vrčia, ale možno teda Stomička pekných tá. Poďme. Ona odkázala, že
Maťo. Oni muzikanti, ty si tak potom strašne na to, čo? No, není to. To je od prostredkované, patrí to na divára. Ja som chcela tu. Nemôžeme Ale jaký teraz to tak,
Pôjdeme na jahodu. No, ja pôjdem. Daj tej po ničom. Aby sme si starosti neumarili k smrti, ale tam niekto vláde. Poďme hore. Čo to ste rozkázali? Ako to bolo? Vykrúcate, počujete a pani starostová sedí. No, a chlapi sa
ti ďalej insigniu na znak tvojho práva, viesť našu obec počas 4 rokov volebného obdobia, zároveň ti predkladám sľub tohto znenia. Sľubujem, že budem riadne plniť svoje povinnosti, hájiť záujmy obce a jej obyvateľov, zachovávať ústavu, zákony a ostatné všeobecné záväzné právne predpisy. Ďakujem. Zároveň odovzdávam reč, pokiaľ ide príhovor ďalší predsedničky miestnej volebnej komisii pani Klábovej. Vážení poslanci, som veľmi rada, že činnosť miestnej volebnej komisie končí práve takýmto slávnostným aktom, odovzdaním osvedčenia zvoleným poslancom. Občania našej obce vám odovzdali svoje hlasy, vložili teda do vás dôveru, presvedčení, že celé nasledujúce volebné obdobie, celé 4 roky využijete na to, aby ste pracovali v prospech občanov, prospech našej obce. Verím, že tejto viere, tomuto presvedčeniu sa nespreneveríte a v spolupráci s novým starostom prispejete k rozvoju života v našej obci. Dovoľte, aby som vám teda odovzdala osvedčenia o zvolení za poslancov a o zvolení za starostu. Za starostu našej obce bol zvolený pán Jan Dorotovič 309 hlasmi. Osvedčenia budem odovzdávať v takom poradí, aký počet hlasov ste získali. 395 hlasov mal inžinier Dušan Holík. Inžinierka Jakubíková, pán kantor, áno, a podpisom potvrdíte sľub. Sľubujem, že budem riadne plniť svoje povinnosti, hájiť záujmy obce a jej obyvateľov, zachovávať ústavu, zákony a ostatné všeobecné záväzné právne predpisy. Či sľubujete? Nech sa páči, v takom poradí môžete, ako sme odovzdávali osvedčenia. Dušan, pán Holík. Ja by som, ak dovolíte, v rámci tohto podpisovania sa prihovorí pár slovami k vám aj našim hosťom. Milá pani predsednička miestnej volebnej komisie, dovolte mi poďakovať vám za slávnostné odozdanie osvedčení za poslancov, ktorým ste potvrdili výsledky komunálnych volieb v našej obci a uviedli ste zvolených kandidátov do funkcií poslancov obecného zastupiteľstva. Vám, pán odchádzajúci starosta, ďakujem za odovzdanú štafetu spravovania našej obce. Verím, že za dobrej spolupráce zvolených poslancov sa mi podarí ku spokojnosti všetkých občanov našej obce nadviazať na dobré výsledky vašej práce, ktoré po vás v obci zostávajú. Verím, že po odovzdaní svojej funkcie váš záujem o našu obec a jej rast nestratíte. Očakávam, že svoje užitočné a účinné vedomosti a skúsenosti s ochotou odovzdáte mne ako nastupujúcemu starostovi, ale aj novému obecnému zastupiteľstvu. Potrebné je to pre nerušený chod stavebných prác a plynutia dohôd z dodavateľských prác, ktoré ste ich uzavreli a rozpracovali. Dovolte mi prihovoriť sa aj k vám, vážení poslanci. Predovšetkým vám úprimne blahoželám k vášmu zvoleniu a želám nám spoločne, aby sa nám v budúcich 4 rokoch, na ktoré nám naši občania odovzdali svoju dôveru, podarilo splniť nielen naše pracovné predsavzatia, ktoré si vo svojich funkciách predkladáme, ale hlavne, aby sa nám podarilo naplniť
väčšinu túžob a očakávaní našich občanov vo všetkých oblastiach života obce. Bude k tomu potrebná predovšetkým úprimná snaha nás všetkých orientovať našu prácu smerom k občanom. Verím, že v našom novom obecnom orgáne nebude problém mať dobrú vôľu riešiť úlohy obce jednotne, nezaujato, neroztrieštené, smerujúco vždy len k prospechu obce ako celku, no nie na úkor jednotlivých občanov. K tomuto cieľu je nesporne potrebná aj primeraná jednota občanov, ktorú je iste vo väčšine prípadoch ťažko dosiahnuť. Aj keď by bolo neprirodzené na demokratickú dobu aj nepravdivé a nezdravé, aby všetci ľudia navonok, ale aj vo vnútri, vždy a vo všetkom deklarovali jednotu názorov a myšlienok, myslím si, že našim objektívnym pohľadom na všetky javy v obci, ako aj objektívnym posudzovaním akéhokoľvek problému, sa nám podarí viesť občanov k určitým zhodám. Ak chceme, aby medzi občanmi vládol pokoj, musíme ho medzi nich vnášať našim postojom ku všetkým vrstvám našich obyvateľov. Vyhovieť však každému a vždy nie je možné. No myslím si, že ak sa budeme riadiť zákonmi, ktoré nám prislúchajú a v zmysle ktorých chcem aj ja tento úrad i obec viesť, sa nám to aspoň čiastočne podarí. Vážení poslanci, do tejto veľmi náročnej a hlavne zodpovednej práce, na ktorú si nás naši občania zvolili, želám nám všetkým veľa schopností, vytrvalosti a hlavne zodpovednosti. Dovolte mi pripiť spolu s vami na náš spoločný úspech a na prosperitu našej obce. Nech rozpýtate sa obec za naša spolupráca. Janko. Tak si niekto. On to ešte jeden pohárik. Chýba. Jeden pohárik, dobre? On nemá duša. Počkaj ešte trošku. Tak. Tak aby aj v ďalších voľbách ste posedeli, aj po ďalších voľbách. Ja by som ešte chcel tiež pár slov, vážení poslanci, poslankyne, prihovoriť sa k vám, však ako skladám túto funkciu starostu. Bude potrebné, tak ako nový pán starosta povedal, sa riadiť zákonmi a úlohy, ktoré stoja pred obcov, aby sa splnili. Tak ako som ja predkladal ten nový volebný návrh nového volebného programu na verejnom zasadnutí predvolebnom, tak aj nový pán starosta takisto tento volebný program predkladal. Podobné úlohy mal aj on a to kvitujem, že tieto úlohy, ktoré sú ako vytýčené v tom volebnom programe, že sú veľmi dôležité, životne dôležité. Preto obraciam sa na vás, ako bývalý starosta obce, aby ste odložili trička politické, stranické, aby sme spoločne riešili otázky ako poslanci, tak aj občania, zapojiť sa na zveľaďovanie obce. Veď nebolo však tých úloh nejak v poriadku. Tých úloh bolo veľa aj v minulom volebnom období, keď si premietneme, aké obrovské investície si to vyžiadalo, napríklad rekonštrukcia kultúrneho domu, takmer 6,5 milióna, ďalej výstavba tohto nového objektu, kde teraz sedíme, 5,5 milióna korún. Teraz ďalšie akcie telocvičnú školskú sme začali v 92. čiže pred 2 rokmi a je už pred dokončením. Taktiež finančným rozpočtovým nákladom 7,5 milióna korún. No a dom smútku tiež však je už zväčša na 90% omietnutý. Ešte tam však treba tie remeslánka nejaké. Takže v skutočnosti tých úloh bolo veľa a stojí aj pred nami veľa úloh. Bude potrebné, tak ako bolo to, ako ste boli oznámení aj občania, všetci však, ktorí boli na predvolebnom zhromaždení, ten volebný program,
aby bol ako taký vodítko pre nového starostu a pre vás, pre poslancov, aby bol prehodnocovaný, či to už na plenárnych zasadaní obecného zastupiteľstva, na verejných schôdzach s občanmi a takto, aby práce mohli plynule ďalej pokračovať pri budovaní, skrášľovaní našej obce. Ja vám želám mnoho úspechov, želám hodne zdravia a dobrej spolupráci aj keď, no, odchádzam. Ďakujem. Vážení poslanci, ja si vás dovolím ešte oboznámiť so situáciou podľa totiž nariadenia našej vlády a parlamentu musí prebehnúť do 14 dní prvé zastupiteľstvo obecného úradu. Využívam túto situáciu a chcel by som vám navrhnúť, ak s tým súhlasíte, aby to prvé zastupiteľstvo nebolo znovu o týždeň, aby sme ho spravili dneska hneď teraz, kde vám prečítam program a máte sa potom možnosť tomu vyjadriť. Program pozostáva z voľby zástupcu starostu, z voľby kontrolóra, voľba obecnej rady, voľba predsedov komisií, schválenie odmeňovania pracovníkov obce, schválenie organizačného poriadku a informácia o obsadení pracoviska obecného úradu.